Takže dnešná odpoveď na otázku, čo keď sa rozhodnem pre dlhodobý vzťah, životné partnerstvo, respektíve manželstvo a ja alebo môj partner, partnerka počase nájdeme niekoho lepšieho. No samozrejme, že sa to stane. Vždy bude niekto lepší, niekto krajší, niekto mladší, niekto múdrejší, niekto bohatší, ale ide o to, či sa ty, respektíve tvoj partner, partnerka rozhodnete pre jeden druhého do konca vášho života každý jeden deň. A teraz nehovorím o takých manželstvách a partnerstvách, kde sme spolu, navonok je všetko akože OK a vnútri je to zhnité. Nie. Tu hovorím o tom, že sa rozhodneme pre jeden druhého každý deň a budeme odolávať pokušeniu. A takto je to vo všetkých veľkých veciach v živote. To znamená, že potrebujem vytrvalosť, potrebujem výdrž, potrebujem silu na to, aby som išla ďalej, pretože tráva je tam najzelenejšia, kde ju polievame.